Zdravím vás, v tomto krátkom videu by som vám chcel ukázať jeden veľmi zaujímavý spôsob, ako ušetriť 94 000 eur a ušetriť ich na obedoch. Zdá sa vám to nemožné? Tak sa pozorne pozerajte. Toto je screenshot z jednej investičnej kalkulačky, ktorá počíta, koľko ušetríte na obedoch, ak si ich donesiete z domu. Čiže pozrieme sa, cena obedu doneseného z domu 2 eurá. Ak by ste jedli v reštaurácii, povedzme, že 4 eurá zaplatíte. Za týždeň máte 5 obedov. Počet rokov, za ktoré chcete vypočítať úsporu, je tu nastavených 30. Ak by ste ušetrené peniaze investovali s výnosom 5% ročne, čo môžu byť nejaké terminované vklady, ja neviem, stavebné sporenie alebo dlhopisy a podobne, tak by ste za 30 rokov ušporili 15 600 eur a spolu s úrokmi by táto suma bola 36 275 eur. Len za to, že ste si nosili obedy z domu a nechodili ste do reštaurácie. To už sa dá povedať, že to je pekná suma. Ale slúbil som vám 94 000 eur. Tak tu máme druhý screenshot. To isté, obed z domu 2 eurá, v reštaurácii 4-5 obedov za týždeň, 30 rokov, akurát sa tu zmenila úroková miera 10%. To je proste, keby ste investovali s úrokom 10% napríklad z dlhodobého hľadiska pri investovaní, ja neviem, do amerických akcií alebo akcií európskych firiem, tak vychádzajú v priemere ročne 10% výnos. Niektoré roky to je 2%, niektoré 20%. Keby ste pravidelne investovali, tak za tých 30 rokov by sa to spriemerovalo pravdepodobne na tých 10%. Čiže za 30 rokov by ste usporili 15 600 eur. Spolu s úrokami je to neuveriteľných 94 000 eur a 94 090 eur. To už si môžete kúpiť dom. Len za to, že ste si nosili obed domov a nechodili ste do reštaurácie. Tak čo na to poviete?